Aj tento rok vám prinášame slávnostný galavečer nadácie Kvapka nádeje a RTVS, venovaný malým statočným bojovníkom. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Začína sa slávnostný galavečer nadácie Kvapka nádeje a rozhlasu a televízie Slovenska. Večerom budú sprevádzať Jarmila Lajčáková-Hargašová, Karin Majtánová a Juraj Bača. Známi hudobníci a speváci nás pozdravia z rôznych miest. Aj keď nemôžeme byť v jednej sále, môžeme byť spolu. Ukážme, že Slovensko má stále veľké srdce. Noc nádejí 2020. Naživo, v sobotu večer, na Jednotke.